Počuj, Kubo, ale najlepšie sú obrazy, jak si píšu, že odkusí si z jedného, že fantastické. Fantastické. Máš tam ešte? Obidve. Čo za taký presviatek to na seba? Kubo, to väčšite, nedopíte vína, si není to. Ticho. To bolo všetko moje. Dáme ešte tých hasičov. Evka. To nejde zavrať. Fakt? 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 Peta, ideme do konca roku na diskošku? Peťa hovor. No, Peťa hovorí áno. No, tak ideme. Peťa, Slivovi sa bola dobrá? Ale podľa mňa Peťa ojebávala, lebo to dala vypiť niekomu inému. Peťa, komu si to dala vypiť? Povedz. Až tretí susedke. No? To je jak... Tretí, to si koľko má? Peťa, Ticho. Ticho, dobre bolo. Peťa, povedz. Parádne bolo. A čo na kavičku, krycie heslo kávi. Stále sa iba usmieva. On tam bol. On tam bol. A tebe tak teplo, počko? No parádne. To je španderko. Kubo, ale ty máš také brúko, že to až bolí, to už ako by si... Ale dobre ho má, ne? Stančo, ešte to nebolí. Malo by. Kubo, malo by. Stančo, kúkaj. Dobre, ja mám duritku prázdnu, môžeme... Stančo, kúkaj. No, pán redaktor, potrebujeme záverečný... Peta, teraz toč. Nemám brucho. Fakt nemám, vidíš to? Ty nemáš, ale proste ti narastli. Ticho. To sú svaly. No, pán redaktor, záverečný vstup. Redaktor, ideš. Čo sa tam ocítiš? Redaktor, hovor. Ďalšiu, podľa mňa. Redaktor, hovor. Ako naše ďalšie cesty teda budú viesť do miestneho kultúrneho domu, v ktorom je v plnom prúde miestna, som povedal... To má starý tam pomerá. To je mikrofón. Tam je teraz miestna udalosť, takzvaná besiedka k novému roku. Určenie sa so starým. Stančo, ticho. Peťa, šup. Peťa, radi ešte hovorí. No a tam potom sa rozlúčime s tým starým rokom, privítame nový. A toľko na zatiaľ. Peťa, klapka ideš. Peťa, šup.